Príjemný dobrý deň, priatelia. Vítam vás pri mojom ďalšom videokaste s takým šarmantným názvom Traja mušketieri alebo traja zradcovia. A určite ste pochopili, že vlastne sa chcem venovať tomu dianiu v parlamente za posledné týždne a objasniť naše postoje, o čo nám vlastne ide. Či sú to len naše egá, či je to záujem o nejaké funkcie, alebo čo chceme. Že sme si dovolili zviditeľniť nejakú svoju nespokojnosť s prácou v poslaneckom klube a tak ďalej. Ide nám o to, aby tieto 4 roky vládnutia takej pronárodnejšej koalície v plus mínus rovnakom zložení vyhrali voľby aj o 4 roky a o ďalšie 4 roky a tak ďalej. Najlepšie by bolo, ak by sa nám podarilo v nejakom horizonte časovom získať dokonca ústavnú väčšinu. Viem, že je to veľmi ťažké a dokonca málo pravdepodobné, ale iba s ústavnou väčšinou je možné robiť také zmeny na Slovensku, ktoré budú skutočne v prospech Slovenska. Po rokoch Matovičovej tzv. Hrôzovlády, kde bolo morálne a ekonomické bahno, v ktorom sme až po krk, tak každé zlo je na niečo dobré a to zaktivizovalo mnohých ľudí, ktorí našli odvahu vystupovať proti tomu COVID teroru a tým nezákonným opatreniam a proti ďalším nezákonnostiam tej bývalej vlády a cez rôzne vystupovanie, videá, organizovanie protestov, účasťou na protestoch sme v značnej časti slovenského obyvateľstva, slovenskej spoločnosti prebudili záujem o politiku a vyústilo to vo voľbách k tomu, že tesne bola zložená pronárodná koalícia Smer, Hlas, Slovenská národná strana tesne. To znamená to, že napríklad Slovenská národná strana získala 5,6%, 10 poslancov. A keby to bolo iba 4,99, tak by táto vláda nevznikla a vládol by tu pán Šimečka z Progresívneho Slovenska a spol. Taká je realita a dostali by sme sa do takého marazmu, že by sme z neho už nevyskočili. Do takej dlhovej pasce a ďalšieho nejakého teroru, porušovania zákonov, že by už sme to nemuseli rozchodiť. Tento výsledok bol preto, lebo osobnosti a politické strany na tom národnom spektre skutočne odložili svoje egá, či už to bol pán Danko a Slovenská národná strana, alebo pán Huliak, alebo pán Radačovský zo stranou Patriot a ďalšie osobnosti umenšili svoje egá a urobili spojenie. A dokonca na tých našich plagátoch bolo: spojili sme sa pre Slovensko. Hlavnými silami tohto spojenia bola samozrejme Slovenská národná strana, tradičná značka, ktorá je tu od roku 1990, a nová strana, niekoľko rokov na politickej scéne, ktorá má ambíciu samozrejme vyrásť vo veľkú pronárodnú stranu, má otvorené brány, pristupujú noví členovia a táto strana oslovila generála Ševčíka a my sme prijali ponuku stať sa členmi tejto strany a orgány Národnej koalície nás nominovali na kandidátku spojenú na strane Slovenská národná strana a samozrejme aj pán Danko musel schváliť týchto kandidátov, že nie sme žiadni nejakí vagabundi a kariéristi a nepoškodíme dobré meno tohto spojenia, čo je aj normálne samozrejme. Bol to významný krok a samozrejme aj na tých billboardoch bolo také ústredné heslo: spojili sme sa pre Slovensko. A dokonca my, zástupcovia Národnej koalície, mnohí z nás majú skutočne značné politické skúsenosti. Ja som napríklad bol zakladajúci člen Kresťansko-demokratického hnutia, ale neskôr sa uskutočnilo v polovičke 90. rokov spojenie so Slovenskou národnou stranou, takého toho národného krídla, v tom čase SKDH, čiže národné krídla toho kresťansko-demokratického hnutia. A
a Jan Slota, William Oberhauser a ďalší, aj moja maličko, samozrejme sme podporili Slovenskú národnú stranu. Pomohli sme jej sa dostať do parlamentu a k spokojnosti všetkých sa uskutočnilo spojenie tejto tradičnej značky a takého národného kresťanského krídla bývalých členov KDH. Bolo to na prospech všetkých, na prospech Slovenska, na prospech Slovenskej národnej strany. A my v Národnej koalícii sme si povedali, že to spájanie teda by malo logicky ďalej pokračovať, pretože nemá zmysel tu mať asi 25 rôznych národných strán a logicky spojiť sa s najstaršou značkou, s najstaršou stranou na Slovensku, Slovenskou národnou stranou, má hlboké opodstatnenie a mali sme takú, nazvime to, tichú dohodu, že ak do toho parlamentu prejdeme, tak to spájanie bude ďalej pokračovať a nakoniec tieto dve strany môžu splynúť pod značkou Slovenská národná strana. Bez pomočky. Hej, nie že pomočka Národná koalícia. Takto by to malo byť, ak by skutočne bola vôľa aj Slovenskej národnej strane a obidvoch strán toto dotiahnuť do konca. A určite, keby to takto bolo, tak by neexistovala obava v ďalších voľbách o 3 roky, že či sa do toho parlamentu prejde alebo neprejde. Pracovali sme veľmi tvrdo, hlavne Rudolf Huliak obehol celé Slovensko, urobil niekoľko 100 mítingov, najazdil obrovské množstvo kilometrov a my sme boli skromní. Vypýtali sme si 20 posledných miest na kandidátke Slovenskej národnej strany, aby nebol porušený volebný zákon. Všetci sme si pozastavili členstvo v Národnej koalícii. Pán Huliak sa vzdal predsedu Národnej koalície a bol tam menovaný iný člen, ktorý nekandidoval. A volebný výsledok dopadol pre niekoho s veľkým úspechom a pre niekoho s veľkými rozpakmi. Veľký úspech to boli všetci tí nezávislé osobnosti a my straníci z Národnej koalície, ktorí boli zvolení. Tí ľudia si nás vybrali a prekružkovali nás tak, že aj z tých zadných miest sme preskočili na zvoliteľné miesta. A tie rozpaky, a veľké rozpaky a prekvapenie pre politologov bolo to, že originál z tej Slovenskej národnej strany sa tam dostal iba jej predseda, ktorý kandidoval z prvého miesta a ktorému logicky pristali hlasy aj tých, ktorí nekružkovali, iba hodili lístok strane SNS. Takže toto bolo veľké prekvapenie. Ja už neviem, čo všetko sa dialo a nedialo v orgánoch Slovenskej národnej strany, ako to hodnotili, ale keďže som bol 8 alebo 9 rokov v tých 90. rokoch člen SNS, mám tam doteraz mnoho známych, ktorí sú aj na funkciách a tí mi povedali, že SNS to vyhodnotila ako chybný krok, že nedala pokyn svojim členom voliť iba SNS. Ja som toto vedel od začiatku, že takto bol nejak vyhodnotený ten volebný pre Slovenskú národnú stranu neúspech. Na jednu stranu sa SNS-ka dostala do parlamentu, ale na druhú stranu, aby tam bol jeden člen z tej originálnej strany, ktorá bola taký nosič a zjednotiteľ týchto národných síl a osobností, tak z tohto pohľadu to bolo veľmi zlé vysvedčenie vystavené voličmi pre Slovenskú národnú stranu. No a aké boli dohody? Ja budem hovoriť za dohody, ktoré boli urobené medzi pánom Dankom a SNS a Národnou koalíciou zastúpenú Rudolfom Huliakom. Dohody boli také, že keď sa prejde do parlamentu, tak Národná koalícia a pán Huliak dostane post ministra životného prostredia, preto logicky
tu bola agenda voda, pôda, les, s ktorou už pred niekoľkými rokmi prišiel pán Huliak a je to bojovník za to, aby sme neprišli o slovenskú prírodu a neboli vyháňaní ľudia z vidieka a mohli tam vykonávať svoje vlastnícke práva, ako majiteľa pôdy, lesov a tak ďalej. Po týchto voľbách, samozrejme, keďže pán Huliak je výrazná osobnosť a rozpráva to, čo si myslí a to, čo je aj pravda. A pani Čaputová, bývalá prezidentka, si našla takú zámienku, že pán Huliak spochybňoval globálne oteplovanie ako výsledok človeka. A výsledok teda pôsobenia človeka nespochybňoval globálne oteplovanie ako také, ale skrátka, že sú to prirodzené procesy, či už nejaké fázy slnka alebo nejaké prirodzené procesy na Zemi súvisiace s aktivitou sopiek a ďalších morských prúdov a takýchto vecí. Toto teda spôsobilo to, že ona sa vyjadrila, že Huliaka nevymenuje. A tak sme sa stretli po voľbách na Slovenskej národnej strane na Šafárikovom námestí. Bolo nás tam, ja neviem, 25 alebo 30. A chceli sme vyriešiť túto situáciu, teda, že čo budeme robiť. Logicky pán Huliak navrhol, že dáme iného odborníka alebo iné meno na kandidátku za ministra a on bude robiť tam štátneho tajomníka s celým svojím tímom, pretože mal pripravený tím niekoľko desiatok odborníkov, ktorí rovno môžu zasadnúť na všetky riadiace posty a odborné posty na životnom prostredí, aby teda sme mohli začať naplňať svoj volebný program voda, pôda, les. No a tu nastali také rozpaky pána Danka a začal sa tak vyhovárať, že ale je veľmi krátky čas do volieb, potrebujeme čo najskôr zložiť vládu, kto vie čo na to Fico, Odor musí čo najrýchlejšie odísť a jednoducho každá hodina, každý deň sú veľké straty pre Slovensko, musíme zostaviť štátny rozpočet a tak ďalej. Nikto z nás, a to už nie pán Huliak, sme sa nehádzali o zem, chápali sme to a prijali sme takú ústupovú alternatívu. Dobre, ak vyhrá rozumný prezident, napríklad Peter Pellegrini, ktorý vyšiel zo strany Hlas, ten určite nebude mať námietku voči pánovi Huliakovi a vtedy sa tento post Taraba na životnom prostredí, ktorý bol odsúhlasený a pán Huliak vymenia a pán Taraba dostane iný post. Na toto sme si podali ruky, vravím pred 30 svedkami. No a prišli voľby prezidenta a nejak to celé vyšumelo. Ale pán Danko to tak odôvodňoval v tých rozhovoroch s pánom Huliakom. Však čo, aj tak sa ideme spájať a aj tak to bude naše. A skrátka, vyriešili si to tak, že nevznikalo tu napätie, neprenikali nejak tieto otázky vôbec na verejnosť, lebo nie je rozumné, samozrejme, si riešiť nejaké vnútrostranické alebo vnútroklubové veci na verejnosti, to akože uznávame. A doslova 10 mesiacov sme si to všetko varili vo svojej kuchyni v nádeji, že sa spojíme zo SNS, že v podstate národná koalícia logicky ako keby zanikne. Ale niekedy v lete tohto roku už toto neplatilo a pán Danko otvorene povedal, že to spájanie asi nebude dobrý nápad. Nech si ideme svojou cestou, nech si budujeme stranu, nech si budujeme vlastnú značku. No a nezobrali sme to tragicky a stalo sa to, že my sme si obnovili členstva v Národnej koalícii, Snem zvolil pána Huliaka znova za predsedu, začali sme činnosť, odtedy som si dával pod moje videá aj pán Huliak takú menovku, Pavol Lupták, poslanecký člen Národná koalícia v poslaneckom klube SNS. Takto to vlastne, takéto bolo nejaké to naše postavenie. A toto trvalo akože takýto zmier len dovtedy, pokiaľ sme nechceli popri zviditeľnení značky aj prejaviť vlastný názor. A určite sa všetci pamätáte, že
tu nastal nejaký šum a nejaké spory v koalícii, keď pán Danko po zvolení pána Pellegriniho za prezidenta prejavil záujem o post predsedu Národnej rady. Ale toto nebolo ošetrené v koaličnej zmluve a preto začal také niekoľkomesačné rokovanie, štrnganie, nervozita, kde zo strany pána Danka odzneli smerom k prezidentovi dosť také nevyberané vyjadrenia a verejnosť a naši členovia a jednoducho sa na nás obracali mailami, listami, správami cez sociálne siete. Veď už toho Danka upracte, čo rozbíja koalíciu. No, ťažko niekoho upratať, keď na neho v podstate nemáme žiadny dosah. Národná koalícia a my traja z dobroty svojho srdca sme ustúpili vo všetkom. Ale ustúpiť za hranicu, že nemôžeme mať vlastný názor a že tu musí byť iba názor pána predsedu, tak na toto ste nás asi do toho parlamentu nevolili, aby sme vo všetkom ustúpili a nepostavili sa proti nejakým veciam, ktoré boli v rozpore s našim svedomím a poškodzovali samozrejme aj vládnu koalíciu a v spoločnosti vytvárali veľkú nervozitu. Na toto ste nás asi do toho parlamentu nevolili. A zhruba pred mesiacom prijala Národná koalícia uznesenie, kde nás zaviazala vystúpiť za nás troch v tom, že my podporíme kandidáta Hlasu, nech je to akýkoľvek, na post predsedu parlamentu, aby tu snáď do konca volebného obdobia sme v parlamente nefungoval tak, že nebude mať riadne zvoleného predsedu a iba zastupujúceho podpredsedu pána Žigu, ktorý okrem iného vedie ten parlament excelentne, ale je to nejaký prechodný stav a nie sú to dobré signály. A tu nastal problém. Nie je v tom, že ešte sme chceli premenovať poslanecký klub SNS na SNS, Národná koalícia, nezávislí kandidáti. Toto mohlo byť a nemuselo byť odsúhlasené, ale reakcia predsedu SNS bola veľmi negatívna. Hneď zvolal tlačovku a v podstate vypovedal vojnu. A povedal, s Huliakom si nikdy nesadne, alebo sa vedľa neho nepostaví a toto je zlé. A Huliak ho sklamal a že si to o ňom nikdy nemyslel a tak ďalej a tak ďalej. Ja sa priznám, ja som bol trošku prekvapený z takej tvrdej reakcie, ale za mojej dobu v pôsobení SNS v 90. rokoch až za rok 2000 som zažil všeličo. A delenie SNS a vyhadzovanie predsedov a vylúčovanie a nevraživosť a vulgárne nadávky, všelijaké rôzne medzi tými osobnostiami, takže mňa toto neprekvapilo a pán Danko teda prejavil takú pomstichtivú povahu. Snáď preto, aby ukázal ďalším nezávislým poslancom v tom klube, takto sa s vami vysporiadam, ak nebudete počúvať a budete chcieť presadzovať svoj názor. Toto bol signál tým ostatným poslancom. Tam sú ostatní poslanci, ja neviem, pán Kotlár, veľmi dobre s ním vychádzam. Pán Michalko, inteligentný človek, nemali sme žiaden spor, ale títo ľudia nepôsobili v stranickej politike a nezažili to, čo ja. Čiže mňa to zase až tak neprekvapilo, takáto nazvime to krvná pomsta a začalo vyhadzovanie našich ľudí z klubu, teraz zo zamestnaní a v podstate odstrihnutie od informácií, prestatie pozývania na koaličnú radu pána Huliaka. A v podstate pán Danko mi zavolal nejak týždeň, 10 dní po tej tlačovke prvej a povedal, my už máme riešenie, čiže ak by ste chceli odísť, tak už nezanikne nám poslanecký klub. Čiže logicky z toho vyplývalo, že ako keby niekoho kúpia do poslaneckého klubu, bude tam 8 členov a tým pádom majú nárok na fungovanie poslaneckého klubu, dotáciu. A z hľadiska parlamentnej matematiky je veľmi dobré a dokonca nutné, ak sú tam 3 poslanecké koaličné kluby, aby sa mohli dávať rôzne návrhy a tak ďalej. No a po vylúčení ďalších našich ľudí sme sa rozhodli, dobre, tak odchádzame z poslaneckého klubu. A stále sme deklarovali, ale aj deklarujeme, že
nerozbijeme koalíciu, ale treba ošetriť naše pôsobenie v rámci koaličnej rady, či už prizývaním, alebo nejakou deklaráciou, alebo inými spôsobmi. Jednoducho, aby sme mali informácie a aby sa samozrejme aj koaličná väčšina dozvedela, či s nejakými zákonmi súhlasíme, budeme za ne hlasovať alebo nie a navrhujeme nejaké zmeny. Úplne normálna vec. Čiže ak my máme podporovať koalíciu, tak sa musí koalícia, a v tomto prípade SNS, ku nám chovať ako ku koaličnému partnerovi a nie ako k opozícii a vyhodiť všetkých našich nominantov. Toto jedno vylučuje druhé. A prečo sme teda nemlčali a neboli ticho? Pretože s pravdepodobnosťou na 100% v budúcich voľbách sa Slovenská národná strana do parlamentu nedostane. A bude vážny problém zostaviť koalíciu tak, aby sa nestal predseda zástupca Progresívneho Slovenska. Prečo? No pretože, ako som povedal, ak ste si spomenuli, je veľmi vážna vec, že oni sú už pripravení hovoriť všetkým svojim členom a sympatizancov, tým, ak dáme niekoho ako nezávislú osobnosť na kandidátku, ich nevolte. Voľte nás, aby to nedopadlo ako v týchto voľbách. Ťažká situácia. A tým pádom sa nejaké hlasy môžu stratiť. Mám pocit, že tie najsilnejšie osobnosti z tejto bývalej kandidátky na tú novú nebudú pozvané, lebo mali obrovské preferencie, ako napríklad pán Huliak. A zeberú tam nejaké slabšie osobnosti a skúsia to znova sami. Nepodarí sa im to, o 3 roky ma môžete konfrontovať, stavím sa s kýmkoľvek. A takto sa otvára slavobrána nástupu Šimečku. A za ďalšie, to, že sme teda ako nezávislé osobnosti sa prekružkovali cez riadnych členov Slovenskej národnej strany, ktorí tu pôsobia od roku 1990, teda táto strana a tieto štruktúry, tak z politického hľadiska to je ako niečo nevídané. A v podstate tu ako keby nemôže fungovať vnútrostranická demokracia, pretože dobre, je tu nejaká značka, má svojho predsedu štruktúry, ale nemá svojich poslancov. A teraz čo? My, čo sme kandidovali na tejto strane, to sme boli nejakí géniovia, že nás ľudia zvolili, alebo tie osobnosti, ktoré boli na kandidátke za Slovenskú národnú stranu, tí originál členovia boli málo výrazné osobnosti. B je správne. Hej, možno sme boli ako medzi slepými jednooký král. Hej, nechcem seba vyzdvihovať, že som bol nejaký génius, že som sa prekružkoval, ale že ma voliči prekružkovali, a to je jednoducho tak. A takto sa nedá fungovať v normálnej politike, že jedna strana žije zo značky, vylúčila zo svojho stredu všetky výrazné osobnosti, pomenili sa stanoviť tak, aby v podstate predseda, v tomto prípade pán Danko, bol neodvolateľný a rozhodoval o všetkom. Skúste si dať niekto prihlášku do Slovenskej národnej strany. Nedá sa, pretože si zastavili príjmanie nových členov. A tým, že SNS zastavila toto spájanie s národnou koalíciou, tak si vykopala hrob. To je matematika. 1 a 1 sú 2. Ale mne bude úprimne ľúto, ak sa táto strana nedostane do parlamentu. Ale to je pravdepodobnosť na 100%. Ešte raz, o 3 roky môžem natočiť tomuto video, že to takto bude. A nevylúčuje sa, že možno o 2 roky, a keď sa bude zvolebnievať, tak tu vzniknú nejaké iné zoskupenia, možno nové strany a nejaké prestupy a že takéto štiepenie a potápanie sa lodičky s názvom SNS bude ešte rýchlejšie postupovať. Medzi nami nie sú programové rozpory. Určite máme názor na všetky veci, ako je školstvo a zdravotníctvo a ekonomika a mnohé ďalšie, ale bohužiaľ nebolo našou chybou, že to takto dopadlo. A ako ďalej? Tu sa nehrá o to ešte raz, či pán Huliak, pán Lupták alebo pán Ivan Ševčík budú ďalej poslanci po ďalších voľbách, ale ide o to, aby tu sa nevrátila nejaká hrôzovláda, ktorá tu bola,
Už to nebude samozrejme Matovič a verím, že ho voliči pošlú aj mimo parlament, lebo nie sú žiadnym prínosom, ale brzdou a nikto s nimi nechce ísť. Ale budú to progresívci, bude to Saska, KDH bohužiaľ inklinuje k týmto globalistickým stranám nejak. A keď si zoberieme, aká sila stojí proti týmto národným stranám, nielen na Slovensku, ale v celom svete, takmer všetky relevantné mainstreamové médiá, takmer všetky politické mimovládky, ak nie všetky. A zapredaní novinári, ktorí nenapíšu nič dobrého, nula. Ale ešte aj to dobré skreslia tak, že to vyznie akože zlé. Hej, takže takáto je realita. A na druhej strane mnoho ľudí, mnoho takých tých národných nejakých takzvaných národných mini hnutí s rôznymi takými mini osobnostiami, natáčajú rôzne videjka a bijú, hádajte do koho? No do nás, ktorí sme sa takto dostali do parlamentu, lebo chcú byť v parlamente. Nerozumejú ničomu, tárajú z prostosti, ale vediac, že voliči tomu väčšinovo nerozumejú, tak hrajú na to, že sa im podarí tak nás všetkých okýdať od nás, čo sme boli zvolení na kandidátke SNS, cez Smerákov, cez Hlasákov, že sa možno niekto z nich niekde upichne a prekružkuje sa, či už na nejakej strane, ja neviem, Republika, alebo na nejakých ďalších stranách, ktoré teda nejak vznikajú. Toto je to najväčšie nebezpečenstvo, lebo keď to tie pseudoosobnosti, nemusím ich to menovať, aby som im nerobil reklamu, ja som si nevšimol, že by byli do progresívneho Slovenska alebo do nejakých vystúpení iných opozičných strán v Národnej rade, ale tvrdo kritizujú iba nás. Boh ochraňuj Slovensko, ak by, nedaj Bože, sa takýto dostali pod hlavičkou, že my sme tí národniari. Prečo? Okamžite po ďalších voľbách budú kvázi zámienkou pre stranu Hlas, že my treba s fašistami nejdeme a strana Hlas, ak neprejde po voľbách, po ďalších aj nejakým znova, možno takým menším delením, tak to by bola vítaná zámienka preto, aby nemusela zostavovať koalíciu so Smerom. Takže dámy páni, toto je také moje krátke zamyslenie o dôvodoch, prečo sme to urobili. 10 mesiacov sme boli ticho a veci sme riešili pod pokrievkou vo vnútri strany a dialo sa to hlavne tieto rozhovory medzi pánom Huliakom, pánom Dankom. No ale ten pohár trpezlivosti jednoducho pretiekol, dobre vykypelo z hrnca, ako sa hovorí, presiaklo to na verejnosť. Za mesiac, za 6 týždňov sa to ukľudní, za 2-3 mesiace ľudia ani nebudú vedieť, že takéto extempore bolo, keď uvidia, že možno aj za spolupráce premiéra sa nejak vyriešilo naše postavenie, poprípade nejaké naše požiadavky, nie pre nás 3 osoby, ale pre to, čo nám bolo dohodnuté. A aby tu necvičil s celou vládnou koalíciou človek, ktorý bol zvolený za SNS sám. Toto není férové a ten, kto rozbíja koalíciu, kto vnáša nervozitu, nie sme my, čo sa bránime. Bohužiaľ je to pán Andrej Danko. Takže dámy páni, ja vám ďakujem za počúvanie. Môžete mi kedykoľvek zavolať po 19. hodine do 20. hodiny a môžete sa zúčastniť aj mojich prednášok a stretnutí s občanmi, ktoré robím. Tento týždeň to bolo v Bratislave, o 2 týždne to bude v Kežmarku, Banskej Bystrici a ďalších slovenských mestách, aby ste sa o tej politike dozvedeli viacej, že to nie je len také jednoduché, ako prečítam si noviny, pozriem si televízne noviny a už som múdry a preberem názor tých novinárov. Ale že to je zložitá záležitosť, je to šachová partia, kde musíme rozmýšľať pri stratégii Slovenska na 10 ročia dopredu a pri tom, ako zložiť novú vládu, tak musíme rozmýšľať minimálne na 8 rokov dopredu, tak, aby sa zase nestalo niečo,
ako v minulosti, kde sa voliči nechali zmiasť médiami a organizovanými protestmi za slušné Slovensko, bohužiaľ po smutnej udalosti vražde Jana Kuciaka a jeho snúbenice. Ďakujem za pozornosť a teším sa na stretnutie. Dovidenia.